podpredsedu vlády a ministra dopravy, výstavby regionálneho rozvoja Slovenskej republiky pána Jana Figeľa, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a poradcu predsedníčky vlády Slovenskej republiky pána Ondreja Mateja, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Milana Gaľa. Toto dielo v dĺžke takmer 2 kilometre pomáha už dnes odľahčiť Lipany, pretože pred 10 dňami bolo skolaudované. A ja sa teším, že už to pomáha odbremeňovať mesto od hluku, prachu, otrasov, dopravných nehôd alebo kolízií, ktoré sú tým najcitlivejším prejavom nie dobrého stavu našej dopravy alebo preťažených ciest. Takmer 9 000 vozidiel, z toho veľký podiel nákladnej dopravy, každý deň je veľká záťaž pre takéto historické mestečko. Chcem zaželať Lipanom pokoj a rozvoj, aj vďaka tomu, že technika, technológia, cesty môžu slúžiť. Tam, kde je cesta, tam býva aj život, tam je aj cestovný ruch, komunikácia. Nech sa darí Lipanom rozvíjať sa na prospech vlastných, ale aj návštevníkov. Všetko dobré, Lipany. Vážený pán minister, vážení poslanci Národnej rady, poslanci Mestského zastupiteľstva, primátori, vzácni hostia, Lipiančania a Lipianci. Keď som prišiel na úrad, tak také prvé nákresy riešenia dopravy som našiel z 50. rokov. Teda už naši predchodcovia v 50. rokoch riešili, akým spôsobom viesť dopravu cez mesto Lipany. Tak podstatne ďalej sa to posunulo v 90. rokoch, keď už bola prijatá stavebná uzávera a viac menej doprava mala ísť podobne ako dnes. Stalo to 20 rokov a prišli roky 90. A keď sme začali so Slovenskou správou ciest rozprávať o možnosti riešenia, stále nám povedali, no doriešte ste územný plán. Preto v 94. roku vlastne možno jedna z prvých miest v okrese Prešov, keď bolo málo peňazí, sme dali peniaze do územného plánu a viac menej sa ukázalo ako jedno z takých možných riešení dopravy, ako ho teraz tu poznáme. Zase prešlo veľa rokov a v roku 2006 sa začala výstavba. Teraz vidíme výsledok. Ja sa v prvom rade chcem poďakovať ľuďom, ktorým sme museli zbúrať domy. Ono to vyzerá všetko také jednoduché, ale boli to rodičovské domy a tí ľudia, ktorí tu mali kedysi tie domy, od 90. rokov nemohli ich tak veľmi opravovať, pretože mali uzáveru a potom pochopili to, že pre mesto Lipany je potrebné, by som povedal, tú obeť alebo to priniesť. Takže tým ľuďom v prvom rade chcem poďakovať. Druhým, ktorým by som chcel poďakovať, sú poslanci Mestského zastupiteľstva. Prakticky od tých 90. rokov sa držala jedna línia, čo sa týka dopravy a taká vytrvalosť sa vypláca. Chcem sa poďakovať aj Slovenskej správe ciest. Vidím tu niekoľkých riaditeľov, myslím, že boli 4 a prakticky tak, ako sa začala vlastne to riešiť, nemenili sa nejaké koncepcie a vlastne postupne sa vlastne dosiahlo to, čo je teraz. Chcem sa poďakovať aj poslancom Národnej rady, ktorí, viete, nič nejde jednoduché. Niekedy treba lobovať, treba v podstate aj vysvetľovať, prečo práve toto riešenie a tu zohrali svoju úlohu. Dnes to dielo slúži, myslím si, že je dobré. Stále hovoríme, je to prvá etapa, pretože komplexné riešenie preložky cesty je zatiaľ v územnom pláne Severný obchvat. Takže ešte raz úprimné poďakovanie všetkým. Nech sa páči, dole pod pódium je priestor pre vás, ktorí chcete tu prítomným položiť otázky. Začína sa krátky briefing. Som rád, že sa ukončila vec, pri zrode ktorej som aj stal v roku 2006, ešte u bývalého pána ministra Prokopoviča sme spolu si presadili tento projekt do investičných zámerov. Isté, že vec sa ťahala trošku dlho aj pre istý nepriazeň
ja neviem povedať, osudu alebo niektorých politických strán, ale v závere pri dnešnej slávnosti strihania pásky som si uvedomil, že je to investícia, ktorá zvýši rýchlosť dopravy, bezpečnosť dopravy, zníži negatívne vplyvy dopravy na obyvateľov mesta, čo sa týka emisí a tak ďalej. A myslím, že zakladá nie len taký mestský moment, ale aj pre širšie okolie, pre dopravu smerom na Sabinov, smerom na Krivany a smerom na Starú Ľubovňu takisto zrýchli a prinesie nové pozitívne momenty do tohto procesu. Lipanami prejde ozaj, ako pán minister spomínal, denne okolo 9000 aut, čo je viac ako počet obyvateľov v meste a určite to bude len narastať, takže som rád, že je to ukončené. Ďakujem za trpezlivosť občanov mesta Lipan, za kunst, ktorý predviedli firmy, ktoré sa na tom podielali, a v konečnom dôsledku aj ľuďom z ministerstva, z parlamentu, ktorí tomuto celý čas pomáhali.